Novena pred slávnosťou svätej Faustíny. Štvrtý deň. Teraz stojíme pred kláštorom, v ktorom žila svätá Faustína s ostatnými sestrami. Koľkokrát vyšla von, toľkokrát mala pred sebou kvetinový záhon a sochu svätého Jozefa. Práve tu zažila krásne stretnutie s Ježišom v deň svojho odchodu z Krakova do Vilniusu. Dnes odchádzam do Vilniusu. Keď som vyšla pred dom a pozrela sa na celú záhradu, dom a noviciát, zrazu mi začali z očí tiecť slzy. Spomenula som si na všetky dobrodenia a milosti, ktoré mi Pán udelil. V tom som pri kvetinovom záhone nečakane uzrela Pána. Povedal: Neplač. Ja som vždy s tebou. Božia prítomnosť, ktorá ma obklopila, keď Pán Ježiš hovoril, trvala po celý čas, kým som cestovala. Svätá Faustína, vzor plnenia Božej vôle, oroduj za nás. Modlitba o vyprosenie milosti na príhovor svätej sestry Faustíny. O Ježišu, ktorý si svätú Faustínu urobil veľkou ctiteľkou tvojho nesmierneho milosrdenstva, udeľ mi na jej príhovor, ak je to v zhode s tvojou najsvätejšou vôľou milosť, o ktorú ťa prosím. Ja hriešny nie som hoden tvojho milosrdenstva, ale pozri na ducha obety a zasvetenia sestry Faustíny, odmenie čnosť a vyslyš moju prosbu, ktorú ti na jej príhovor s dôverou prednášam. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá sestra Faustína, oroduj za nás.